Nevidím, ale idem. Oj! Poj. Ó, ty kokos! Od blízka stožia. To čo je? To mi nezaostrilo, kamo. Môžem? Ty vole. Šišky nás zabijú. Ešte, dá sa vyšťať, ty vole. Druhý, ale To je pocit, keď idete taja a ostane z vás jeden. Ty vole. Jeden sa už našiel. Čo si spravil, ty vole? som hubol asi tak metr, rýpal. Jaj. Keď ma boli. Keď máš integrál. No a šetrím na ňu, to je to. Necítim si pery, ani spodné, ani horné. No, je to ty vole. Spodné máš opuchnuté. Hej? Trošku, no. A to je palec nič? Je opuchnutý už? Si? Tento. On bolí tuto pri klobe. Má zlomený nos? Zuby? Máš. Hej. Až spodné horné? Hej. Všetky? A kurva rozkusol.